Takže čo je to vlastne inzulínová rezistencia? Ono to vlastne znamená, že telo dostáva nejaký inzulín z nášho pankreasu, ale telo postupne tým našim zlým životným štýlom a najmä prejedaním sa, tak telo prestáva správne na inzulín reagovať. Pankreas ho začne produkovať čoraz viac a viac a pankreas tým, že ho produkuje obrovské množstva, sa začína vyčerpávať. Inzulín je v podstate hormón, ktorý hovorí bunkám, že vezmite si tento cukor z krvi a použite ho alebo transformujte ho na energiu. Takže pri inzulínovej rezistencii bunky toto nepočúvajú, sú hluché. Cukor zostáva naďalej v krvi, telo opäť vyrába stále viacej inzulínu, aby dosiahlo stále rovnaký efekt. Takže problém nie je v tom, že by človek jedol príliš veľa cukru jeden deň. Problém je v tom, že telo je dlhodobo preťažené, na inzulín si jednoducho zvykne. Navonok môže byť cukor v krvi ešte normálny, ale inzulín je už dlhodobo zvýšený. A práve toto je ten tichý začiatok problémov. Inzulínová rezistencia je predstupeň cukrovky druhého typu, obezity, vysokého tlaku, napríklad ešte ďalej stukovania, pečenie. Takže ak vy na sebe vidíte niektorý z týchto symptómov, makajte. Vám neostáva čas, ak chcete toto zvrátiť. Inzulínovú rezistenciu najjednoduchšie zlomíte kombináciou napríklad silového pohybu, časovo obmedzeného jedenia a nízkeho príjmu rýchlych sacharidov. Takže fruktóza, pozor na ňu. Stačí pravidelné zapájanie svalov. Nie je celý deň od rana do večera. A to je všetko. Telo sa potom veľmi rýchlo začne znovu učiť správne reagovať. Inzulínová rezistencia nie je o cukre v krvi, ale o tom, že bunky prestanú počúvať. Takže ak vás táto téma zaujala, budem ju rozoberať v ďalšom videu. Takže ak chceš, sleduj môj profil Pavol Machnič.